Tak ja si myslím, že chalani majú svoju kvalitu a treba dotiahnuť a proste skoncentrovať sa na to, čo nás čaká. Tak samozrejme, to bola iná situácia, kde dnes zrátam, že 7 hráčov z príčin dosť veľký počet hráčov na to, aby to bolo ako dosť závažné. Takže takúto situáciu samozrejme, že som nezažil a je to veľmi zložité. Aj do budúca zmobilizovať všetky veci, samozrejme, to už hovorím teraz dopredu, že popracovať viacej. A isté, že to budeme mať veľmi, veľmi náročné tej svetovej konkurencii, ktorá nás čaká. The key thing why we play relegation game qualification, and I think we are really happy where we win tonight and last night because it was really scary for us. I like to say for everybody, for guys, for my coaching staff, thank you very much because it was really hard. You play very well tonight.